25. ročník Medzinárodného festivalu horských filmov je za nami. Ocenené boli nielen filmy, ale aj náš najúspešnejší horolezec Peter Hámor. Za búdlivého potlesku si prevzal cenu mesta Poprad. 5 dní festivalu naplnili kvalitné snímky, sprievodné podujatia a skutočné príbehy, pri ktorých človeka až zamrazí. Bez toho, aby človek chcel, tak vylezie nikam. Tak, za to bola taká chuť vystúpiť na vrchol. Petrovi Hámorovi drive nechýba, zdolal najvyššie vrcholy sveta. Tento rok svojim výstupom na Daulagiri uzavrel korunu Himalají. V priebehu 20 rokov sa dostal bez pomocného kyslíka 14 krát na vrcholy 8000-oviek. Som rád a trošku prekvapený, koľko ľudí to vníma, koľko ľudí mi fandí, koľko ľuďom vlastne som urobil radosť tým, že som robil radosť sebe. Jeho výkon ocenili aj ľudia na festivale dlhým potleskom. Bola mu udelená cena mesta Poprad za to, čo dokázal a ako skvele reprezentuje naše mesto a celkovo Slovensko. Je príkladom pre ostatných mladých horolezcov, horalov a tých, ktorí majú radi prírodu. Ten standing ovation, ktorý mu ľudia prejavili, tak som sa veľmi z toho tešil, lebo bol som na tej opačnej strane, stal som pri ňom a toto mu patrilo. Mal som čo robiť, aby som to rozdýchal, lebo naozaj som bol tak na hranici toho, čo je chlap schopný udržať, aby si neutieral slzy. Takže pre mňa to bolo veľmi pekné miesto, veľmi taký emotívny moment. A emotívne momenty zažíva aj v horách. Nie ich veľa, ale sú, kedy je hrča v krku a slza v oku, takže sú aj také v Himalajách. Ale nevždy to spojené len s nejakými smutnými vecami. Naopak, väčšinou tie najväčšie emócie prichádzajú, keď človek v rozpoložení opačnom, čiže keď má veľkú radosť, ale je ohromne ďaleko od všetkých, s ktorými by sa o to mohol podeliť. Som ti položil sám. Neznej už otočky. Snímali to po vás. Košolu. Mám takú zamrznutú. A samozrejme, o prezentáciu a besedu s Petrom Hámorom, ale aj ďalšími účastníkmi poslednej expedície bol na festivale veľký záujem. Aby uspokojili všetkých návštevníkov, beseda prebehla aj v kine Tatran. A tá atmosféra bola veľmi dobrá. Keby bol niekto na obidvoch, tak by som bol zvedavý, čo povie, ale mne sa páčilo na obidvoch. Tuto bolo také vážnejšie, dajme tomu, a aj tým, že chlapci už boli takí odviazaní, tak tá sobota bola taká veľmi veselá v kine Tatran. V nedeľu prebehlo slávnostné vyhlásenie výsledkov 25. ročníka festivalu. Cenu Grand Prix získal film rakúskeho režiséra Matiasa Mayera Bielý labyrint. Prestížne ocenenie získal podľa poroty za jedinečný príbeh o živote ľudí v odľahlom Sibíri a zobrazenie náročného lyžovania v nehostinnom prostredí. Tenhle film měl všechno, co by správný film, který má získat Grand Prix, měl mít. Měl příběh skvěle zpracovaný, měl perfektní kameru, měl to téma, měl sportovní výkony, měl popis těch lidí, toho života tam. Úžasný film. Celkovo porota udelila 5 cien a 2 čestné uznania. Slovenský filmár Erik Baláš bol ocenený za stvárnenie života vo voľnej prírode. Vo svojom filme poodhalil skrytý život vo Vysokých Tatrách. Veľmi si vážime každé ocenenie, pretože to prispeje k šíreniu tých myšlienok, vlastne toho, prečo tie filmy robíme. Konečný cieľ je tá ochrana prírody a šírenie toho povedomia o tých problémoch. Je veľmi dôležité, aby tá verejnosť tlačila nejakým spôsobom na tých politikov, aby sa tie veci menili. Takže každý takýto festival nielenže ukáže tie naše filmy, ale navyše ich spopularizuje, takže to je pre nás dôležité. A ďalší Slovák Pavol Barabáš, tak ako každý rok, ani tento neobyšiel na prázdno. Jeho film Vábenie výšok získal cenu diváka. Príbeh celej jednej horolezeckej generácie a jej himalajských expedícií pod vedením Ivana Galfiho si získal srdcia divákov svojou komplexnosťou, detailnosťou i úprimnosťou. Barabášové filmy hovoria o skvelých výkonoch Slovákov a bodujú nielen u nás, ale aj v zahraničí. Ja som bol veľmi prekvapený posledným filmom Sloboda pod nákladom, to bolo o tatranských nosičoch, jak zarezonoval vo svete. Teraz pred dvoma týždňami sme dostali v Južnej Koreji Grand Prix, v Poľsku Grand Prix, no on dostal 22 cien. Vo svete sa na to pozerajú ako na niečo nepochopiteľné. Film Vábenie výšok mal v Poprade premiéru, čaká ho rovnaká púť po festivaloch a veríme, že opäť úspešná. Na budúci rok už pripravuje svoj ďalší film a rovnako aj ďalší filmári, ktorých snímky sa dostanú do Popradu na ďalší ročník festivalu horských filmov.